Já ti dám GoPro. Kde půjdeš GoPro, hej? Tak toto určite nerobte. Keď máte nejaký problém s kamerou a máte ju v záruke, tak ju dajte reklamovať u svojho predajcu. Takže šup šup, poslať tam a nevymýšľať doma, nešpekulovať, žiadne kladivka, vrtačky. Keď máte kameru z oficiálnej distribúcie, to je len dobré, pretože nemusíte ju dávať reklamovať u svojho predajcu. Môžete to priamo riešiť z vrga.sk, čo je oficiálny distribútor pre Slovenskú republiku. Stačí, keď im pošlete výrobné číslo kamery na tento mail, podľa toho dostanete vyjadrenie. Buď tam kameru pošlete. A keď ste nedočkaví, tak proste je najlepšie sadnúť do auta a letieť do Banskej Bystrice. Takže ja tam odrazu už idem. Everything around you that you call life was made up by people that were no smarter than you. Najhoršia cesta na celom Slovensku asi. Same diery, sam panel a proste trvá to asi 15 km. Ešte, že mám požičané auto. Tu sme natáčali tie dronie zábery. Takže už som bol vo vnútri sa vybaviť, všetky veci prebehli celkom fajn, len teraz ešte mám hodinu čas, čakám, kým sa moja kamera celá vybije, vybrala sa s nej batéria a hodinu trvá, kým sa celý náboj s nej vytratí. Takže asi pôjdem spinkať. Kameru, OFI distribúcia, preto. Pravdepodobný problém tam bol ten, čo mi vysvetlili, že čip, ktorý sa do kamery vklada, sa vklada za tepla. Tuším, ako spomínal, že má 8 pinov a môže sa stať, že jeden pin nechytí dobre a ostatné piny sa tým pádom viacej namáhajú. Potom sa môže stať, že to odíde. Do it to me once again. Do it to me once again.